Čus, obidve vás vítam na mojom kanáli a dneska si otvoríme ďalšie dva, teda iba jeden polybag si otvoríme a ešte nás bude čakať ešte jeden paperback. Už sa skoro pomýlil. Toto je z tej série Botanicals, trochu zmenil osvetlenie. Toto je z tej série Lego Botanicals, ako vidíte váza není v sete, to nevidíte, je tu napísané. A potom je tu ešte odkvitnutá púpava, čerstvá púpava, potom tu je nejaké steblo a nejaká bylina. Potom je tu Lego City, to je z záchranárskej edície. Je tam opica, vlastne kvôli nej som si vlastne kúpil, ale hlavne kvôli nej. Alebo tak Lego zvieratá sú špeciálne. A potom tam ešte nejaký čln do močiarov. Tak ja by som asi začala týmto City. A odteraz by ste mali vidieť zrýchlený záber. Tak, set je dostávaný. Tu je tá opička. Dve náhradné dieliky. Takto vyzerá ten čln. Vzadu má vrtuľu a potom je tu ešte jablko v krabičke. Figurka má takúto vestu záchranárskú a vzadu má napísané Rescue a ten ich znak. Inak dajte mi vedieť do komentárov, že či by si chceli aj samostatne recenziu na všetky tieto polybagy a paperback. Nastavil by som si, že v komentároch nebude ani jeden jediný komentár. Ako vždy. Tak, idem na ten Botanical set. ASMR. Jeden. Možno jasne, ne? No, spadol mi dielik. Tak, teraz to idem zrýchlene stavať. Tak, už je to postavené. A sú takéto dlhé prúty. A to má byť také, že sa to zapichne do vázy ozajstnej. To je zaujímavý dielik.
tak už neviem, čo chcem mu povedať. Tak sa s vami lúčim a dajte like, dajte odber a nezabúdajte, napíšte do komentárov, že či by ste chceli samostatne recenziu na všetky tieto polybagy a jeden paperback. Myslím som minulé video natočila ten Batman Minecraft, Hunters of City, to Botanicals a potom ešte 2, ktoré si v inom videu otvoríme. Tak čaute.